nepovedal, čo chce. A myslíš si, že by som ti to nevytáral, keby som to vedel? A ako znel? Veď práve, nie som si istý. Dáš si tiež whisky? Ďalej. Máme posun vo vyšetrovaní. Aký? Dobrý či zlý? Ako pre koho? Všetky obvinenia voči tebe budú stiahnuté. Ukázalo sa, že slečna Lehocká vo svojej výpovedi klamala. Ja som to vedel, ja som to hovoril, nie? No dobré, a prečo to urobila? Ja neviem, aké. Mentálne problémy. Tieto kolegyne vám to vysvetlí lepšie. No aj to som hovoril. Idem s novou výpovedou za prokurátorom. Si voľný? Ďakujem. A aj tebe ďakujem. Aj na budúce. Ne, prosím vás, už žiadne na budúce. Povedz samé, prestrelky, únosy, napadnutia, strašná... Tak, vážený, skutok sa nestal, Balog je nevinný. Kde je tá hlasná truba myšia, keď ho človek najviac potrebuje? Zuzi, ide sa oslavovať, Balog je nevinný. Ale my tu sme predsa vedeli, čo chceš oslavovať. Tak my sme to vedeli, ale túto slečná medička o tom pochybovala. Na budúce buďte taká láskavá a príďte radšej za mnou. Aby ste sa vyhli verejnej potuche, keď sa budete snažiť spochybniť môj výber zamestnancov a osobných priateľov. OK. Tak som to posrala. Proste som jej jednoducho uverila. No. Urobili ste chybu. Odporúčam vám, aby ste sa poobzerali po novom vedúcom. Ja mám problém s klamstvom, vy nie. Takže to nebude fungovať. Ale... Takže ďalej. Ďalší. Tu vidíme odbery.